Ausschluss. Regen. Dobrý deň, prajem pekné príjemné predpoludne, vážená dáma a páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii po zmene vlastníckych štruktúr v klube Spartak Trnava. Dovolte mi, aby som vám predstavil respondentov, ktorí budú dnes odpovedať na vaše otázky. Po mojej pravici hlavný tréner Ricardo Šeu, potom v strede Milan Cuninka, ktorý je riaditeľ klubu a zástupca investora. Vedľa neho Andrej Kostolanský, ktorý bude športovým riaditeľom. A úplne vľavo Maroš Černík, generálny manažer. Ja by som teraz odovzdal slovo na úvod riaditeľovi klubu Milanovi Cuninkovi. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. V prvom rade za seba by som chcel povedať, že som vlastne nejakým spôsobom predĺžená ruka investora po funkcii riaditeľa klubu. A mojou úlohou je zabezpečenie plynulého chodu klubu, najmä čo sa týka ekonomickej stránky. Vedľa mňa kolegovci z managementu. V prvom rade by som vás chcel poprosiť možno v krátkosti času, keďže sme klub prebrali pred necelými 2 týždňami, toho času nie je veľa a chceli by sme, aby proste ľudia, fanúšikovia boli hlavne trpezliví. Neustále makáme, pracujeme na tom, aby sme vybudovali tím, či už po stránke hráckej, ale aj posledný do manažmentu. Takže vieme, že to není jednoduché, máme na to strašne málo času. Európska liga, za chvíľku nás čaká superpohár so Slaviou, takže toto by som nejakým spôsobom chcel poprosiť. Stávame sa k tomu veľmi zodpovedne a jednoducho toto nás nejakým spôsobom stále tlačí, takže za mňa asi toľko. Ďakujem pánovi Cuninkovi a nech sa páči, ja odovzdávam slovo vám, kto má prípadné otázky na čokoľvek, čo sa týka Spartaka Trnava, nech sa páči, respondenti sú tu pre vás. Ako vás môžem poprosiť tu na mikrofón, aby sme sa počuli. Dobrý deň, Martin Kajko, Slovenský rozhlas. Viem, že teda asi toho veľa nepoviete, ale minimálne asi viete, akou filozofiou by ste sa chceli uberať, že či to bude teraz stávanie na mladých hráčov, odchovancoch, alebo že či budete zapracovať nejakých legionárov, tak to by bola moja otázka. Dobrý deň, takže na túto otázku by som mal asi zodpovedať ja. Čo sa týka tej filozofie, my by sme naozaj chceli vytvoriť nejaký kvalitný a zdravý tím, ktorý by v podstate pokračoval v tých úspechoch, ktoré tu boli. Vieme, že tá cesta nebude jednoduchá, že to nebude trvať krátky čas. A čo sa týka tej filozofie, tak v podstate máme krátkodobú a dlhodobú. Tá dlhodoba je úplne jednoznačná s tým, že chceme zapracovávať, respektíve prijímať do klubu čo najviac mladých talentovaných hráčov. Bolo by skvelé, keby k nám v podstate sa vrátili aj nejakí tí naši odchovanci, ktorí kopú vonku. Aj sme ich oslovili, s niektorými sme v nejakom jednaní boli aj takom hlbšom, bohužiaľ sa to všetko nepodarilo. Čiže tá krátkodobá filozofia bude nutná aj s nejakými tými legionármi, ale naozaj dávame si veľký pozor na to, aby to bola kvalita a aby spĺňali nejaké tie vekové parametre. S tým, aby sa aj tí mladí hráči, ktorí budú pri nich, mohli od nich niečo naučiť. Tá dlhodobá filozofia takisto je postavená v nejakých dvoch rovinách. A to, čo sa týka Ačka, samozrejme, čo sa týka mládeže. Chceme naozaj
zainvestovať aj do mládeže, či už je to spolupráca s mestom, alebo investícia do vzdelávania našich trénerov. Máme už nejaké kanály, ktoré by sme chceli využiť na tieto veci a dúfame, že sa nám to podarí. Aby sme mali najviac tých našich hráčov a aby sme mali mladých talentovaných hráčov, ktorí by mohli byť súčasťou reprezentácií, to je tá optimálna cesta, ktorou by sme sa chceli vydať z toho dlhodobého pohľadu. Ale nevyhneme sa tomu, pretože ten čas je naozaj krátky a nás čakajú 3 súťaže, čiže bude naozaj nutné, aby súčasťou tímu minimálne v tejto prvej fáze, túto prvú sezónu, boli aj určití legionári, ale naozaj typujeme ich naozaj cieľa vedomo, tak aby to neboli strely do prázdna. Ďakujem. Ešte by som keď tak nadviazal, predchádzajúci majiteľ, pán Pohor, mal veľmi zlé vzťahy s mestom, s primátorom, tak ja chcem vedieť, že ako ste vy na tom, že či už boli nejaké stretnutia a ako to celé prebiehalo, akú, možno nejakú filozofiu ste nastavili s vedením mesta? V rokovaniach s mestom samozrejme nejaké stretnutia boli. Ja verím tomu, že mesto nám pomôže a spoločne nastavíme trošku iný model fungovania, pretože ja si myslím, že to mesto, či už to je v Trnave alebo kdekoľvek inde, by malo byť súčasťou akéhokoľvek klubu. Jednoducho ten šport v tom meste by mal byť podporovaný nejakým spôsobom. Teraz netvrdím, či do Ačka, či do mládeže, ale nejakým akokoľvek inou formou. Takže asi tak. Nech sa páči, ďalšie otázky, ak má niekto. Ja by som sa spýtal, Andy Kostolanský, keď spomínal, že ste oslovili viacerých tých bývalých mladých hráčov, aby sa vrátili. Bol medzi nimi možno aj Maťo Oravec, ktorý z Podbrezov vypadol do druhej ligy a keď som sa s ním bavil, on bol otvorený odchodu odtiaľ, že druhú ligu hrať nechce, takže ste vy otvorení tomu, že by sa Maťo vrátil do Spartaka? Samozrejme, rozmýšľali sme aj nad týmto menom, aj toto meno bolo na tom papieri, ale momentálne potrebujeme trošku typologicky iných hráčov. Nad Maťom nikto nezatvára knihu. Tá sa môže v budúcnosti otvoriť, ale zatiaľ Maťo ostáva mimo toho kádra. Druhá otázka na pána Tulinku. Či je v hre nejaký ďalší strategický partner, ktorý by s vami do toho išiel, alebo je to celé iba v rukách teda rodiny Drobných? Strategický partner, boli by sme radi samozrejme. Je to všetko ešte v štádiu riešenia. Či to bude strategický partner, my si budeme vážiť akéhokoľvek partnera. Či to bude malý lokálny partner alebo akýkoľvek iný. Jednoducho ten strategický partner, samozrejme, keď sa bavíme o tom generálnom partnerstve, nechcel by som konkretizovať nič také, ale určite sa bavíme aj na tejto úrovni s viacerými, takže uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem. Nech sa páči, má ešte niekto otázku? Vladimír Staško, šport na pána Tlinku. Otázka, či si noví majitelia prepočítali, koľko by to malo stať? Či máte nejakú ideu už nejakého konkrétneho rozpočtu a v hrubších rysoch a či si trúfajú vôbec prevziať futbalový klub, keďže podnikali v inom biznise a je to niečo radovo celkom iné. Samozrejme, prepočítané to bolo. Vlastne celá táto transakcia sa neudiala samozrejme počas 2 týždňov. Tie nejaké debaty s predchádzajúcim majiteľom boli dlhšie. Určite sme nad tým strávili strašne dlho času a mysleli sme, alebo sme stojíme si za tým, že je tu možnosť samozrejme pokračovať tých úspechov, čo tu boli a nastaviť možno niektoré veci, aby trošku inač fungovali, ale s rozpočtom pracujeme stále na ňom nejakým spôsobom, není uzavretý. Ale nejaké hrubé čísla určite máme. A ešte to, že či nejako váhali, keďže prechádzajú do iného biznisu?
či nejako váhali oni? Áno, áno. Tak samozrejme, není to jednoduché rozhodnutie, určite. Je to obrovská zodpovednosť. Spartak a futbal v Trnave, ale v podstate na Slovensku a kdekoľvek v Európe je jednoducho pojem a tá zodpovednosť a vôbec to, aby sme nesklamali ľudí, ktorí sú jednoducho netrpezliví, vieme, že nás nečaká nič jednoduché, ale išli sme do toho aj presto všetko, že proste nebude to jednoduchá cesta. Ešte jednu otázku poprosím, neviem na koho, v podstate asi na hocikoho, ako sa vyhodnotil vo vedení, novom vedení žreb európskych pohárov, či ste teda boli radi, že z toho nie je nejaký Kaukaz alebo niečo podobné, a ako, čo by Trnava chcela v Európe? Takže ja si odpoviem na otázku. Ja som sa priamo zúčastnil žrebu v Nione. Ja si myslím, že z našeho pohľadu sme mali, alebo v Nione mali šťastnú ruku. Ja dúfam teda, že tá ruka bola šťastná, pretože kvalitovo ten super by mal byť pre nás hrateľný a veli nám v podstate postúpiť cez neho. Pána Kostolanského spýtať ohľadom Erika Grendela a Kubila Yilmaza, ktorí sú zranení, či naďalej budú pokračovať v Spartaku, a hovorilo sa o príchode Filipa Oršulu, ako je teda ten prípad. Takže v prvej časti vašej otázky, tá sa týkala Erika Grendela. S Erikom Grendelom sme mali veľmi seriózne sedenie. Erik je momentálne v procese rekonvalescencie na klinike v Poľsku, kde už trénuje. Posiela nám neustále videá, čiže my vidíme ten progres, aký tam je. Veľmi seriózne sme sa dohodli aj na finančných podmienkach a chceli by sme hráča podržať tak, aby sa vrátil možno v čase, kedy ho my naozaj budeme potrebovať, nakoľko tých súťaží a zápasov bude veľmi veľa. Takže vážime si aj jeho prístup a dúfame, že sa pripojí k mužstvu presne v tom pravom momente. Čo sa týka druhej časti vašej otázky, tá sa týkala Kuba Yilmaza. Kubo Yilmaz má zranenie disku, čo je vždy taká otázna vec. Ani sami doktori nevedia presne povedať, kedy Kubo bude môcť sa vrátiť do plného tréningového procesu. Tie prvé odhady sú 3 týždne až mesiac. Čiže snažíme sa mu nájsť naozaj najlepších špecialistov na to, aby mu pomohli a aby sa čo najskôr mohol pripojiť mužstvu, ale je to naozaj špecifické zranenie, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Tretia časť otázky bola ohľadom Filipa Oršulu. Ja si myslím, že v priebehu dneška vyjde tlačová správa. Už vyšla, takže Filip je podpísaný, stal sa našim hráčom. Jaščandy, na teba otázka. Ty si posledné roky pôsobil v arabskom svete, skôr v tej trénerskej pozícii. Váhal si dlho nad tým, či prijať teraz takúto manažerskú funkciu skôr v Spartaku a vrátiť sa domov teda? Áno, je to niečo úplne odlišné a teraz vidím, ako tá trénerská práca je ľahká. Dobrý deň, ja bych napadal trénera. Či je spokojný s pobytom v Trnave, či už má nejakú formu o hráčskom kádri. A je pravda, že 12 hráčov odišlo, že či je adekvátny prísun hráčov, ktorí by zodpovedali hrať Igor Ivačák. Ďakujem. I don't want to compare, because it's completely different. Trnava is the biggest club, Senica deserves my respect. And I appreciate the opportunity that Senica give me in the football in Slovakia. But I do my job. I was professional all the time there. That I want to be here. So, but we can compare. And this is very important. The message inside of the club too. This is what we are passing for the club, for the players too. That we are in the biggest team. We have to understand that Trnava is one of the biggest teams in Slovakia, have the best supporters in this league, and I feel this when I play against Spartak, and this is what I want every time that we play out or in home. I want to play in home because I know that these supporters are so
so good and are all the time with the team. And for this, I'm very happy to be part of this family that was Spartak. About the team, we are in process to find one profile for good players for playing Trnava, because we have a lot of players, but for playing Trnava, have to be the best, have to be the guys that feel the club like the blood in the veins, and this is what I feel when I come to this club. I have to feel this club more than ever, and I want to pass this message for my players too, that we have to be like the supporters, want to win all the time, and this is a good pressure to be in a great club. So until now we are finding and we are work very hard all together to find the best solutions for the players, for the club, for have the for dress this shirt, because it's a big responsibility, and we want not find players for come that have quality. No, we have to find players that have this responsibility and feel this pressure, positive pressure, to play in this biggest club. Ďakujem. Takže ja to sa tu pokúsim stručne zhrnúť. Tréner nechce porovnávať Senicu a Trnavu, pretože Trnava je veľký klub, jeden z najväčších na Slovensku. Samozrejme je vďačný Senici za to, že mu dala príležitosť trénovať na Slovensku. Vníma Trnavu ako jeden z najväčších klubov s najlepšími fanúšikmi, ktorí dokážu vytvoriť domáce prostredie, či doma, či vonku, a je rád, že fanúšikovia sú členmi tejto rodiny Spartak, a takisto by toto všetko očakáva aj od svojich hráčov. Chce, aby tí hráči boli najlepší, aby sem prichádzali tí hráči, ktorí spĺňajú všetky výkonnostné kritériá, aby mohli hrať v takom klube, ako je Spartak Trnava. Spolu s celým manažmentom robia všetko preto, aby vybrali tých najlepších. Je to stále v procese, premiela sa tu veľa hráčov, ale je rád, že ten tlak, ktorý tu je vyvíjaný, respektíve aj na tých hráčov, vníma ako pozitívne a verí, že teda výsledky sa dostavia. Nejaké ďalšie otázky? Ja by som sa spýtal pána Cuninku, ak môžem, či môže byť konkrétny v tých číslach, v akom rozpočte tá Trnava, v akom rozpočte pracuje, respektíve či ten rozpočet bude vyšší alebo nižší, ako bol pri doterajšom majiteľovi. V podstate, ako som spomínal, na rozpočte ešte stále pracujeme, nejaký hrubý odhad máme a môžeme sa baviť niekde okolo 2 miliónov. Ešte možno smerom k fanúšikom, či už kedy budú permanentky v predaji, alebo či pôjde cena lístkov, či sa bude nejako pohybovať cena lístkov? Cenotvorba lístkov a permanentiek samozrejme v týchto, by som povedal, hodinách, dňoch finalizujeme a určite bude, alebo urobíme maximum preto, aby bola do konca týždňa, to znamená do konca mesiaca vonku. Takže určite bude k tomu samostatná tlačová správa a budú všetci fanúšikovia oboznámení s týmto. Či cena vyššia, nižšia, robíme maximum preto, aby bola cena pre fanúšika čo najvýhodnejšia. A čo sa týka Superpohára, tak tam už samozrejme tlačová správa išla von. Tieto už sú to organizátorom stretnutia, je Slovenský futbalový zväz. Takže cenu lístkov si určoval samozrejme Slovenský futbalový zväz, ale takisto sme vyšli v ústretí fanúšikom domácim, že by sme predávali čas lístkov na severnú tribúnu v našom fanšope. Buď na pána trénera, alebo na pána Kostolanského, v akom stave je káder, alebo koľko hráčov ešte Trnava hľada do tej. Takže tak, ako už bolo povedané, ten káder sa skladá sa pomaly, ale myslím, že napríklad obranu už máme na 90% vyriešenú. Teraz hľadáme ešte hráča do stredu pola a máme teda, kontaktovali sme viacerých hráčov, uvidíme, čo z toho vypadne, ako sa dohodneme, a takisto by sme ešte chceli posilniť na poste útočníka.
keď si tam naznačil tie príchody a posty, ktoré chcete posilniť, tak bol tu Timo Záhumenský, futbalista, ktorý už má ligové skúsenosti, ako to možno vyzerá s ním, a taktiež Alex Sobčík, o ktorom vyšla informácia, že teda mu bola ponúknutá zmluva, v akom štádiu to možno vyzerá s ním. Takže čo sa týka Alexa Sobčíka, tak sme predbežne dohodnutí. Ja si myslím, že tiež vyjdeme von s tým dnes, zajtra. Takže tam bola spokojnosť, ale samozrejme my potrebujeme viacej útočníkov. Hráme 3 ligy, čiže treba ten káder posilniť. A v podstate po týchto kľúčových hráčoch budeme doriešovať ešte ich alternatívy, respektíve druhý sled hráčov. Čo sa týka Týma Záhumenského, my sme dohodnutí s hráčom, sú tam nejaké klauzuly, ktoré potrebujeme doriešiť s Dacom. Nie je to úplne jednoduchý prípad, ale o Týma máme záujem, vieme, aké sú jeho kvality, aj ľudské, aj hráčske, čiže ja si myslím, že ak sa dohodneme s Dacom na nejakých normálnych podmienkach, tak posilní náš káder. Aby som mal otázku na pána Černého, vy ste zažili vlastne ten klub pod starým majiteľom, zažili ste provizórium, teraz ste tu pod novým vedením, takže aký máte z toho celý dojem, aký pocit a v čom pomočno potrebujete teraz najviac zabrať ako klub? Ďakujem. Príjemný dobrý deň. Asi mi to nefunguje. Takže príjemný dobrý deň a práve ja. Tak ja som práve v týchto dňoch 10 rokov v klube vo funkcii a manažerskej funkcii, takže prežil som tu pekných pár dní a určite boli pekné dni aj špatné dni. Tá minulosť bola veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi pestrá, obzvlášť posledné mesiace, respektíve posledný rok, kedy sme vyhrali ligu a slovenský pohár. Ja som nesmierne vďačný, samozrejme aj Európsku ligu, ja som nesmierne vďačný za to, že som mohol byť súčasťou tohoto obdobia a chcem aj z tohoto miesta poďakovať všetkým, ktorí sa zaslúžili o toto obdobie, či už vedenie, hráči, majiteľ a bolo to také zadozučenie. Ale to, čo bolo je už minulosťou. Musíme teraz byť realisti a pristúpiť k novej dobe. Prichádza nová doba, ktorá bude určite stavať na tom dobrom, čo bolo, a rozvíjať možnosti tam, kde sa dajú rozvíjať. Ja som veľmi veľký optimista do budúcna. Tak, ako bolo povedané, verím, že Spartak, alebo som presvedčený o to, že Spartak bude hľadať alternatívy, ako developovať mládež, ako čo najzmysluplnejšie posúvať hráčov a vytvárať kvalitné konkurenčné prostredie, či už smerom po športovej stránke alebo po také tej manažerskej. A ja sa veľmi na toto obdobie teším a verím, že všetci, či už hráči, máme fantastického trénera, tréneri, takisto aj celý realizačný tým s vedením spravíme pre všetko preto, aby sme si fotbal v Trnave užívali, či už ľudia alebo široká verejnosť, proste aby všetci s radosťou chodili na naše zápasy nie len doma, ale aj vonku, tak ako Ricardo povedal, bude chcieť hrať atraktívny fotbal nie len doma, ale aj vonku. Takže neviem, či som úplne vyčerpal odpoveď na vašu otázku, ale opakujem, zjednoduším to. O pekné obdobie, ale to obdobie minulosťou. Ďakujem všetkým za jeho a prajem novému obdobiu alebo novým ľuďom alebo až celému novému všetko dobré a som veľký optimista, že sa pozitívne vízie naplnia. Ja by som mal ešte otázku, neviem, kto na ňu môže odpovedať, ale či prebehli aj nejaké stretnutia so zástupcami fanúšikov, lebo vieme, že ten vzťah medzi pánom Bórom a fanúšikmi bol veľmi komplikovaný, takže či už ste urobili nejaké kroky aj k tomuto? Áno, vlastne tu tiež nastala zmena, kde vlastne na pozícii koordinátora, ktorý má nastavujúce s tých fanúšikmi, pána Fischeru vystrieda Šimon Fuzak. To je tiež nové meno vlastne, takže áno.
páči, ak sú ešte nejaké otázky. Ak nie sú otázky, tak ja by som poďakoval vám všetkým, ktorí ste si našli čas a prišli sem k nám na štadión Antona Malatinského a zároveň ďakujem všetkým štyrom mojim respondentom. Budeme vás samozrejme v blízkej budúcnosti informovať o všetkom podstatnom, už čo skoro nás čaká v finále Československého pohára, ktoré bude tu na štadióne Antona Malatinského medzi Spartakom a Sláviou. Všetky podstatné informácie včas dostanete, aby ste informovali verejnosť. Ďakujem ešte raz, veľmi pekne. Ďakujem. Neobčerstvenie. Treba ich pohľadať. Nosia? Treba ich pohľadať. Potom ešte. V novinárskej miestnosti tam je pripravené občerstvenie, tak vás srdečne pozývam, dajte si niečo pod zuba napiť sa. Dlhé moty.